tunák je hotový. A ty si istá, že takto sa vyrábajú? Presne takto sa vyrábajú všetci junáci na svete. Aha, no tak to telo, to je dlhá story. Ja som hľadala perfektné telo. Musím povedať, že dlho. Takého naozajstného dobrého superhrdinu, ktorý má dobrý rozmer, veľkosť, všetko. Bruce Willis. Nie, lebo väčšinou tých superhrdinov nie sú reálni muži. Oni sú aj trošku prehnaní, to je podobne jak s Barbinkou, že keby naozaj takéto telo bolo naozaj malo tie 2 metre, tak by bolo dosť neproporčné, hej? Ale tí superhrdinovia to tak majú. A nakoniec som našla normálne v hračkárstve nejaký, tuším, je to Spider-Man a babi hovoria, že má celkom dobrý zadok. Tak si vyknú vypichnúť, no. Čo si viac, šperkárka alebo speváčka? No ja sa cítim ako výtvarníčka, to je moja profesia, tam sa cítim 100% doma a tá hudba aj bola vždycky, aj je, ale to je taký fenomén našej kapely, že my to máme skôr ako také hobby. Takže my to aj tak bereme, možno to aj fajn takým spôsobom, ale to neznamená, že by som jej dávala menej alebo že by som nemala problém deliť čas medzi výtvarné a medzi hudobné. Mám ten problém, veľký som sa ho snažila rozdvojiť, ale teraz som si cítila, že nie, že som to ja všetko dokopy, takže budeme posilňovať tú energiu. Peti Majerníkovú sme navštívili v jej ateliéri pár dní pred Radiohead Awards 2010. V tomto momente, keď pozeráme video, už vieme, či single Mariena od Noisecap a Jana Boleslava Kladiva pôvodne získal takúto sošku junáka Radiohead Award. A ty si čo myslíš pár dní pred awardami? Máte ju? No ja by som to Mariene veľmi priala. Ja by som jej to dopriala. Práve aj preto, že je to také dieťa Radiohead Awards, že sa nám to tak stalo s Kladivom nejak náhodou, že taká spolupráca zišla a podarila sa a ľudia sa na to úplne chytili a normálne si vynútili, aby sme to nahrali. Takže Mariene by som to priala. Určite. Mariena,